Dobrý deň, máme dnes v ponuke ďalší kotol, ďalšiu novinku, ďalšia náhrada za kotol Viadrus U26. Môže to byť použité ako náhradný výmenník alebo komplet plnohodnotný kotol. Spĺňa normu Euro 5 iba s akumulačnou nádobou a s elektronicky riadeným ventilátorom. Na ľavej strane v dolnej časti máme prípravu na osadenie ventilátora, ale samozrejme kotol ako výmenník môže fungovať aj na samotiaž. Je to kotol, ktorý má veľkú spaľovaciu komoru, má spaľovanie dreva, výkon 23 kW, hrúbka plechu 6 mm, obrovská spaľovacia komora o hĺbke až 55 cm. V zadnej časti hlavná výhoda toho kotla je, že vlastne komín je presne 160, výstupy dvojcoľové závity, prakticky vonkajší závit. Dá sa tam použiť Gebo rýchlo spojka, ktorá není súčasťou dodávky, tu je to len ilustratívne nastavené a zobrazené. Výška pripojenia spiatočky a výstupu a komína je presne ako bol používaný Viadrus U26. V zadnej časti vidíme komín, copuch 160. Tu pekne vidno tú šípku na otvorenie klapky. Klapka sa ovláda z tejto dolnej strany. Tu má takú západku a tá šípka mi symbolizuje, či je otvorený prieduch naplno do komína, alebo priečne, alebo priškrtím ten copuch. Je tu čistiaci otvor z pravej, z ľavej strany. Dvojcoľová spiatočka, dvojcoľový výstup. Hore má iba jeden výstup 3/4 coľový na pripojenie reťazkového termostatu. Tu v tejto strane vidíme klasický teplomer. Tu je zavesenie príslušenstva. Ten držiačik sa dá jednoducho zvesiť dole. Na pravej strane kotol nemá nič. Žiadne vstupy, žiadne čistiace páky ani pohyblivé mechanizmy. Hlavné pripojenie, že výška, komín a spiatočka je od zeme presne na milimeter ako pôvodné kotly Viadrusy. Dvierka je trošku na škodu, že nie sú pravoľavé, aj keď tieto skrutky by bolo možné prevrtať a otvoriť a dvierka by mohli byť otvárateľné do ľavej strany. Je tu ložisko, aby sa nezodrela táto kľučka. Kľučka sa ľahko vymení. Tu vidno pekne 6 mm hrúbku toho kotla. Tu je hlavný výmenník. Tento hlavný výmenník tepla zvyšuje účinnosť toho kotla, čiže má kvalitnú efektivitu. A tu vidno také dobré riešenie, sekundárny prívod vzduchu. Čiže vlastne aj keď otvárame nasávacie dvierka na regulovanie ťahu, horenia, tak v zadnej časti je otvor primárny a tu je vpredu sekundárny. Takže aj keď otvorím dvierka, stade prichádza ďalší kyslík, ktorý prebehne po tej prednej časti kotla smerom rovno do spalín. Čiže vyrovnáva to horenie, to spaľovanie, aby nešiel z komína čierny dym, ale pekne dohárajú plyny. Čiže keď stade to dotiahne nejaké percento kyslíka, tak tie splodiny ešte dobre dohárajú v týchto kanáloch. Takže netreba regulovať primárny a sekundárny prívod vzduchu, lebo sekundár je zabudovaný priamo v kotli. V ďalšej časti máme nakladacie dvierka. Nakladacie dvierka majú rozmer šírku 36 cm. 36 cm je aj výška nakladacej komory. Vzadu vidíme kanály, ktoré sú zavesené na týchto háčikoch, kanály na prívod vzduchu. Pokiaľ je osadený ventilátor z ľavej dolnej strany, tak tam privádzame ešte vzduch cez tieto kanály. Samotné rošty sú vyberateľné a najväčšou výhodou toho kotla, že stade od tejto časti dozadu máme až 55 cm. Čiže pri tomto výkone kotla 23 kW môžeme naložiť drevo až metrovicu na polovicu stačí rezať. Tu je v balení pribalený poistný ventil. Možno trošku nevýhodou je, že súčasťou kotla je iba poistný ventil a popolník, ale není tam príprava na napojenie poistného ventila. Pokiaľ tu nebude namontovaný reťazkový ventil, dá sa tu nahodiť poišťak, alebo potom poistný ventil a vypúšťací ventil musí byť aplikovaný už na výstupe alebo na spiatočke. To je trošku taká chybička, ktorá by nemusela byť. V dolnej časti máme
otváranie, prístup ku samotnému roštu a čisteniu. Je to tiež trošku také zmenšené, hlavne kvôli tomu, aby sa to zmestilo na rozmer pôvodných vyjadrusiek. Tu mám reguláciu otvorenia dvierok, čiže dá sa to riadiť napríklad pri akumulačnej nádobe alebo pri samotiaži aj týmto šrobíkom, alebo sa dá nahodiť klasický reťazkový termostat, alebo najlepšia možnosť zapojiť ventilátor, zapojiť riadiacu jednotku a vtedy ten kotol funguje tak, ako má. Ale dobre to spaľuje aj na samotiaž. Keď niekto má doma samotiažové kúrenie, nemajú možnosti prestavby, tak tento kotol je veľmi dobré riešenie. Nízky, kompaktný, najväčšia výhoda, veľká spaľovacia komora a ľahké pripojenie, ľahká prestavba. Ďakujem za pozornosť, pozdravujem, pekný deň.